Strašne sa bojí. Mám tu parku, ale minulé tu bol proste ten belý jogurt a teraz ten bol susedov, takže moja mama zavolala inzerant a pozrite. Koho tu máme? Ešte lepšie, alebo je malinká. No. Aspoň sa naučí od mala tu byť. No. Fakt už je zašťastná Tereska. Čo Však je? Tereska tu spala. Stopla si? Tu Čo je? Didi. Ale není ani moc šteklivá. Tá zase tým skôr chce hrať s tou párkou. Kubík. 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 Je strašne rozmilý. Neboj sa, neboj. Ty už tu budeš máš. Čo je? Čečulinka. Kubík. Ty malá kukurička. Ty kukurička bonduel. Ja, na to čingli to tvoje pazúrky. Čo je? Špinka, no. Špinku? Aha, moc bolí. Si mi zadrkla, cizulka. Ľudia, ale táto je fakt roztomilá. Ak ľudia, ja točila som to, drží preto, lebo išla za skriňu, tak sme ju tam museli vyberať. Čiča. No, tu je tá matička. A desky. Čo? Poďte. A hop. Čiča. Čiča. Čiča, mala. Čiča. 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 Nie, čiča. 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 Ja, to je fakt. Stekli, ty tvoje pažuríky. A pozri sa do videa. Počkajte, ľudia. Cica. Daj do videa, pač. Daj do videa, pač. Ja, mama to teraz takto. Cica. Jej. Ona mi ušušerí. Neboj, Cica. Cica. Zakývaj do kamery. Zakývaj. Ahoj.
Jak sa na vás pozerá. Hop, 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 hop. Tam gdzieś, tam gdzieś, ja, tam gdzieś. Tuku, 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 tuku. A tancuje, tancuje, tancuje. Czuję, widzę. Flaszki, flaszki. Flaszki. Ty malé cíču. Au, to šegli ľudia. A si robím ešte fotku. No odia, ale táto cica malá. Cica. Kam ide? Kam ide? Nie, nikam nejdeš. Nikam nejdeš. Kam ideš? Kam ideš? Nie. Ideš nikam. Ešte takto. Alebo ešte to. Takto. Alebo ešte takto. Chcem pozerať do kamery. Alebo ma kúsať do ruky. Tak miesto toho, aby tu oddychoval, tak sa hrá s mojou nohou. Moja noha! Hej, nechaj moju nohu. Nechaj moju nohu na pokoji. Nuj! Čo sa lakla? Ale na to, že je malý, tak má aj veľké pazúre. Čo je dieťa? Taká cica. To je moja najlepšia cica. Jau, hej, moja noha, to je moja noha, to je moja noha. Hej. Takže nechám moju nohu na pokoji. Však, hej, moja noha na to nemôže. Že ona je takáto... Ej, nekús ma. On ma dal... Hej, no ľudia, kto by chcel vedieť, aké má meno, tak dal sme mu Kubík. Kubík. Neposlušný Kubík. Nie. Kubík. Nie Kubík. Nie, Kubík. Nie, Kubík. Kubík nie. Poď. Nie, nejdeš. Nikam. Nejdeš nikam. Au! Škrabe. Ja si tam asi kvôli nemu dlhé gate. Au. Au, aj malíček. Nie jest mi malíček. Co
Chceš papať? Oblizuje. Au, teraz ma hríze. Hej! Na mňa si zje ruku. Ma oblizuje. Ty si zobrať. Idi za riadida. Činka malá. Kubíček. Ale proste ona je strašne malá. Čo? Cíťa. Teď to viděl pápa. Ty. Moje malé Cica. Poďte pozerajte, papa salámik. A nech sa na papa. Papaj. Čo? Papaj. Papkaj, Kubík, papkaj. Kubíček. Narastol. No, aby si narástol. No, Olia, ešte nech spapá. Musím nechať na papať. No. Čo? Papaj. Ešte tu máš salámik. Tam, no, papaj. Kubíček. Chceš ešte? Alebo nie? Ešte chceš? Dobre. Papaj. No, ja toto bude večer spať. Žitica. Nie. Kam ideš? Neboj sa, Kubík. Nebudeš utekať. Neboj. To ti bude dobre. No tak. Nie. Kam nejdeš? Nejdeš nikam. Nie. Nepustím ťa. Nepôjdeš. Nikam. Dobre? To je jasné. Nikam nejdeš. Nikam. Čo áno? Nikam. Nikde. Nejdeš. Nikde nepôjdeš. Dobre? Budeš tu. Je môj malý Kubík. Odia, tu je Cica. To som ja. Neboj. Ja si tu s tebou. Teraz sa nás pozera. Cica. Nechce? Čo, neskončíme ešte s videom? Nie? Dobre, ešte budeme pokračovať teda. Ja ešte zajtra budete mať pokračovanie s Cicou.
Cíťa. Nechci. On mi musíš oblizovat prst? Jaj. Fuj, cítím ten jeho draplavý jazyk. Dajte like a odber, keď chcete pokračovanie so mnou, s Kubíkom. No a ľudia, my sa s vami učíme a zatiaľ čau. A ešte moment. On vám chcel niečo povedať. Dajte teda ten like a odber, nech Tereska má 1000 odberateľov. No a čau. Čau.